Európsky parlament je tak veľký, že Borisa Zalusom potrebne ho stretol až dnes. Všetky ostatní, ale som mal to šťastie. A máš ešte vás. Že dvoch som stretol až po troch dňoch, ak je to veľká inštitúcia. Pokiaľ sa týka zámerov, vyzerá, že by som mal byť členom rozpočtového výboru, stálym a náhradníkom Mekone. To znamená, začínam asi v tej istej pozícii, ako som nastupoval pred 5 rokmi. Teším sa z toho, pretože je to ekonomická problematika a je môjmu srdcu blízka, určite dôležitá. Podobne, ale myslím si, podobne dôležité veci budú riešiť kolegovia ďalších výborov. Ďakujem.